Štartuje ma stretnutie o celkové 7. miesto. Rozdajú si to medzi sebou Grécia, Spojené štáty americké. Tu nás sa pozeráme na súpisku Spojených štátov amerických. Takisto sme videli pred chvíľkou tú Grécku. Američanom tieto majstrovstvá sveta vôbec nevyšli. A ťažko hovoriť možno aj nejaké minimálne spokojnosti z ich strany, pretože Američania sa chceli pohybovať na úplne iných miestach. Uvidíme, akým spôsobom pristúpia k tomuto stretnutiu. V tej svojej základnej skupine Američania obsadili až 4. miesto, len so 4 bodmi a skóre 16 nastrelených gólov, 11 inkasovaných. Gréci skončili v skupine A2 na 2. mieste s 9 bodmi, skóre 18 nastrelených gólov, 13 inkasovaných. A uvidíme, čo nám prinesie tento duel. Bráňa Grékov s číslom 1, Alex Bitsakis. Na strane Spojených štátov amerických by mal byť s číslom 27, Jason Rocca. Stretnutie medzi Gréckom a Spojenými štátmi americkými nám práve teraz odštartovali. Odštartovalo, Gréci hrajú v modrých dresoch, Američania v bielých. A hrá sa na tréningovej hale v košickej Steel Arene. Hlavne z toho vôdu, pretože na hlavnej ploche bojujú naše reprezentantky proti českým reprezentantkám, takže takto na diaľku im držíme palce. Američania sa dostávajú k svojmu prvému zakončeniu, čo nebo priestor na drážku, a nakoniec loptička smeruje do rohu ihriska. Gréci vyrážajú v trojici, prečíslenie 3-1. Už sa tam vrátil jeden bekčekujúci hráč, ale takisto nebo priestor na prihrávku do druhej vlny. Gréci odohrali prvé stretnutie proti Švajčiarsku, zdolali Švajčiarov 6-5. V druhom vystúpení si poradili s Haiti 5-2. Strava, ktorá bola zblokovaná. V treťom stretnutí porazili Gréci Taliansko 4-2. S Kanadou Gréci padli výsledkom 3-4, to bol zaujímavý zápas. No a potom vo štvrťfinále hrali Gréci s Fínskom. A Gréci podľahli Fínom 2-3. A v tej skupine o 5. až 8. miesto v prvom stretnutí tom zájomnom so Švajčiarmi prehrali so Švajčiarskom 3-4 po samostatných nájazdoch. A tak dnes teda hrajú o 7. miesto proti Spojeným štátom americkým. Američania hrali v skupine, kde sa prezentovali naši reprezentanti, to znamená skupina A1, čo sa týka základnej časti. V prvom zápase prehrali s našimi reprezentantmi 0, teda s Českou republikou 0-3. Potom naši reprezentanti zdolali Spojené štáty americké 3-2 po predĺžení. Následne Fíni zdolali Američanov 4-2. Na posledný zápas skupiny A1 Američania zvládli, kedy si skuti zastrali proti Veľkej Británii a zdolali ju 12-1. Američania potom hrali. To bola crossover game proti Hongkongu. Hongkong zdolali 14-1. V predfinále si zahrali Američania proti Kanade. Kanadania zdolali Spojené štáty americké 4-2. V zápase o tej ďalšej skupiny o 5. až 8. miesto si zahrali s Talianmi. A Taliani porazili Spojené štáty americké 5-4 po predĺžení. No a tak pre Američanov už ostal len zápas o 7. miesto na týchto majstrovstvách sveta. Úvodné minúty máme za sebou.
Vidíme, že Gréci nejak výraznejšie nenapadajú svojho supera, skôr vyčkávajú na Američanov v strednom pásme a aktuálne sa im darí, alebo podarilo zachytiť ten prechod cez stredné pásmo. Šagováčka loptičku víťazne pre Ruiza. A Ruiz následne spomalil hru na ľavej strane. Troška ťažšia prihrávka smerom na pravú stranu, ale po odraze loptičky od Martinela sa Američania jej opäť dostali. Ale vidíme, že tento duel nemá zase nejaké výrazné tempo. Závisí to bude aj od toho, koľko síl má jeden či druhý tým na toto posledné vystúpenie na týchto majstrovstvách sveta. Stále stretnutia medzi Gréckom a Spojenými štátmi americkými zatiaľ bez golovi 0-0. Vhadzovať sa bude po pravici golmana Alexa Bitsakisa. Zachytávajú loptičku pri útočnej modrej čiare. Bitsakis si ju následne vyrážal pred seba. Gréci to skúšajú cez ľavú stranu. Ale vidíme, že ten priestor tam bol prehustený. Pokusil sa o to Pinios. Carter. Preštrikoval sa cez ľavú stranu a tak Gréci opäť získavajú loptičku. Tak zatiaľ je to hokejbal z jednej strany na druhú, ale s minimum aj tých zaujímavých streleckých pozícií. Nastrelené loptičky smerom do predbránkového priestoru. A táto strela bola celkom lišiacká, čakali sme prihrávku do ľavej strany a nakoniec loptička letela smerom na golmana Jamesa Rocku, ktorý túto strelu dokázal zlikvidovať. Smerom k červenej čiare a videli sme ďalšie nastrelenie. Joshua Barbas sa snažil niečo vymyslieť stále. Joshua Barbas s loptičkou na svojej hokejke. No a Barbas to skúša takýmto spôsobom a vôbec to nebolo beznádejné. Kapitán gréckej hokejbalovej reprezentácie sa dokázal presadiť za americkou bránou, kedy ho neustrážil DeFazio. Rýchla výmena loptičky medzi Grékmi. Získavajú následne Ruiz, kapitán Spojených štátov amerických. Už odchádza striedať a táto loptička už to vyzeralo, že opustí hraciu plochu, ale nakoniec sa ešte ostala v hre. Zabaví prechod Američanov do útočného pásma, výborná palebná pozícia, Spojené štáty americké vyhrávajú 1-0 a strelcom gólu Jordan Albright. Tak prvá vážnejšia chyba Grékov, kedy tam ostal úplne osamotený medzi kruží Jordan Albright, ktorý tu dokázal gólovo zúročiť od 7 minúty a vedú Spojené štáty americké 1-0.
Američania museli dohodnúť, kto bude zakončovať. Nakoniec pálil s číslom 28. Schlegel. Prichádza grécka odpoveď. Alva, teraz ukazuje rozhodca, že loptička bola tečovaná, takže sa bude v hre pokračovať ďalej. A to zaváňalo sekerov. A tá bude odpískaná na Treslavec, si pôjde sadnúť, číslo 23 Senekal. Hráč Spojených štátov amerických za sekanie. Pri tom gole Američanov zo 7 minúty asistovali Myers a Schlegel. Teraz si išiel Samuel Treslavic, Jordan Senekal a Gréci majú k dispozícii presilovú hru. Takže majú veľkú možnosť vyrovnať na 1-1. Uvidíme, ako zvládnu túto početnú prevahu. Úvodné vhádzovanie. Sice vyhrali Američania, ale celkom laxným spôsobom tú loptičku vyhadzovali. Bez problémov Gréci udržali na ich polovičke. Joshua Barbas. Žiruje z pravej strany. Čiare, 679 Adamov. A to bola neprima strela Wagenasa. Joshua Barbas videl pred rakou priestore úplne voľného spoluhráča. Krásna kombinácia. Strava prihrávka, ktorá mala oči. A strelcom gólu Kevin Kucmarsky. Užívajú presilovú hru. A takisto je hráč, je to hráč číslo 71. Vystrieľa gól v dnešnom zápase. 71 odkov sa presadil na strane Američanov Jordan Albright. Na strane Grékov Kevin Kucmarsky. Realizovaný offside, Američania nemôžu pokračovať hre ďalej. Musia opustiť útočné pásmo. Ani teraz to nebolo v poriadku. Dostávajú v loptičke. Saj nezakončil, prihrával ešte do pravej strany. Odkiaľ prišla strela. Ďalšia prihrávka do predbrankového priestoru. Teraz sa tam ukázal Mike DeFazio.
Strela, ktorá bola tečovaná, možno, že tam bol zákrok Jasona Roku. A videli sme, že nakoniec tá loptička smerovala mimo priestor americké brány. Tak, Reci majú za sebou úspešné striedanie, väčšinu času strávili v útočnom pásme. Jordan Albright. Sa ukazuje, že to bol offside. Situáciu. Nakoniec to Gréci dokázali ustať. Ale výborne sa vrátil Schlegel. Lotičko napálilo. Smerom na golmana. Bicakisa. Carter. Carterovo nastrelenie. Dobrý zákrok Bicakisa, pretože tú loptičku nevyrážal pred seba. Čo neaspoň získavajú uvádzovanie v útočnom pásme. Teraz výborne rozohrali. Škoda tej finálnej prihrávky, tej krížnej, že bola možno o niečo presnejšie, ak by mohla prísť strela z prvej. Videli sme, že grécky hráč to musel najprv prikopávať a bol to kapitán Grékov Joshua Barbas. Až potom zakončoval cez bráňaceho hráča Američanov. Sme videli, že jednému z amerických hokejbalistov tam uletela hokejka, ale asi to nebolo jeho zavinením. Chybička na strane Američanov, loptička aj uniká. Je tam priestor na zakončenie, strela, ktorá letela mimo priestor brány. Začali sa na záverečné 2 minúty úvodnej tretiny, stav stretnutia nerozhodný, 1-1.
bola od Ruza, šikovná kľúčka pomedzi nohy braniaceho hráča. Videli sme, ako to Ruz serviroval na zadnú žrť. Sa nachádzal Schlegel. Brána posunutá, hra bude musieť byť prerušená. Ešte raz pozrieme na to, ako Ruiz prešiel cez braniaceho greckého hráča, naservidoval Schlegelovi golovú prihrávku, no ale videli sme, že Schlegel bránu netrafil. Čka išla dobrých 10, možno 15 cm od ľavej žrde. Vyhraté vhadzovanie, násilná strela. Na Albrighta. Ruiz. Záverečné sekundy úvodnej tretiny. Vyzerá to tak, že úvodná tretina sa skončí nerozhodným výsledkom 1-1. Prvý gol padol v 7 minúte, zaznamenal ho Jordan Albright, asistencia je Meyers a Schlegel. Gréci vyrovnávali v 8 minúte Kevinom Kucmarským počas presilovej hry. Asistenciu si pripisuje Adamov. Aj keď sme videli, že to bol jednoznačne kapitána Joshua Barbas. Po úvodnej tretine Grécko, Spojené štáty americké nerozhodne 1-1.
Štartovala druhá tretina stretnutia medzi Gréckom a Spojenými štátmi americkými, zápas o 7. miesto na majstrovstvách sveta, ktoré sa odohrávajú v Košiciach. V prvej tretine sa videli dva strelné góly, a to v 7. a 8. minúte. Najprv išli do vedenia Američania, Jordanom Albrightom v 8. minúte vyrovnával Kucmarsky počas presilovky na 1-1, všetko odporné v tomto dueli. Tak zatiaľ vidíme, že hráči k tomu nepristúpili až tak agresívne, ako by sa ako tým predchádzajúcim stretnutiam. Uvidíme, čo nám prinesie táto druhá tretina. Skrieci spravili chybičku. Jordan Albright a jeho strela spoza braniaceho hráča. Gréci sa dostali do útočného pásma, tá loptička prechádza do pásma stredného, ale iba na hokejku kapitána Ruiza. Pomalili hru pri útočnom pásme a to bola strelná prihrávka na bežiaceho spoluhráča, ktorého tam Američania čistým spôsobom a zastavili pri vzdialenejšej žrtke. Schlegel. Tak pardon, to bolo z číslo 23 Senekal a nie Schlegel, Schlegel má 28. Práca Američanov v útočnom pásme, Gréci vytlačajú za modrú čiaru. Takú situáciu výborne zvládol. Ryan Boucher. No a vidíme, že Američania to s tým nápadaním výrazne zlepšili tú hru v útočnom pásme. Toto nebol faul. Keď tam americký hráč rozhadzoval svojimi rukami, všetko to bolo v poriadku. Čo je určite pozitívne, je to, že tento zápas sa zatiaľ nekúskuje, že naozaj máme tie štandardy také dlhšie, dvoj až trojminútové hokejbalové striedania, kde sa viacej hrá, ako by bola hra prerušovaná. Sa bude pri golmanovi Jasonovi Rokovi. Šprinterský súboj. Ukázali Američania zachytiť. Strela. Bergamaska. A následne zakončenie. Zosí ihriska. Videli sme, že Hickey si počkal, dokým jeho spoluhráč Zimmerman sa dostane do toho predbrankového priestora, aby sa snažil tečovať tú samotnú strelu. To môžeme vidieť, že sa nám už troška aj zvýšila aktivita hráčov na hracej ploche. Až teraz sa Američania stiahujú smerom k modrej čiare. A z tohto bude zakázané uvoľnenie. Zachytávajú loptičku, môžu ísť z takého rýchlejšieho protiútoku. Prihrávka, ktorá sa nedostala na gréckého hráča, ktorý sa nachádzal medzi kruží. Američania chcú využiť túto situáciu vo svoj prospech.
Ale skvelé to teraz spravil Jordan O'Brien, ktorý vystúpil z tej defenzívy. Získava loptičku prečíslenie 3-2. Vyhrávka na nikoho. Až moc to prešpekuloval v tomto prípade Jordan O'Brien. Kuclarsky. Stáva z úhla. Nechal sa presadil na pravej strane, na chvíľočku sa mu ukázal spoluhráč až číslo 72. Aj skóruje Corey Wilson, ktorý zvyšuje na 2-1. Asistenciu si pripisuje Senekal. Gól padol v 20. minúte. Grécko, Spojené štáty americké 1-2. Opäť v prebrankovom priestore voľný Američan. Jednu 5 minútovku druhej tretiny máme za sebou. Lepšie uzvládli Američania. Šancu nedokázal zúročiť grécky hráč, ešte jedna priestor na koncovku. Aj násadná dorážka, aj tu dokázal pokryť Jason Rocca. Tak to boli zaujímavé a snubné šance Grékov, ktorí mohli vyrovnať na 2-2. Pásma, prišiel mu pomôcť Schlegel a Schlegel to myslel šikovne. Kedy sa tam obtáčal, spôl zabrány. Tento súboj Schlegel ustál, následne spravil túto otočku, ale neprekvapil Alexa Bicakisa. No a toto je samostatný nájazd Jordana Albrighta. Albright ho zakončil gólovým spôsobom. Druhý gól pre hráča s číslom 71. Amerika vedie nad Gréckom 3-1. Skvelá prihrávka od Ruiza na Jordana Albrighta. Albright tú situáciu zvládol excelentne. Thank you.
23. minúty Grécko, Spojené štáty americké 1-3. Asi vylučovať. A na trest lavice putuje s číslom 7 Gerald Hirsch. No a Gréci jednoznačne potrebujú využiť túto presilovú hru, pretože prehrávajú rozdielom dvoch gólov. A zatiaľ nemali príliš veľa šancí počas druhej tretiny. Američania si výrazne aktivnejší a zaslúženie dve tým dvojgólovým rozdielom. Strela, s ktorou si poradil Roka a zakončoval Kucmarský. Joshua Barbás má napriahnuté, ale sa ťa nezakončil. Athanapoulos. Pardon, je to Vágenas so 74. Bola zblokovaná, ale Gréci ešte mali možnosť zostať pri loptičke, ale videli sme, že tá ich príliš nepostúpila teraz. Dostali do útočného pásma. Ešte majú pred sebou záverečných 20 sekúnd. Ale vy z toho vyťaží minimálne jednu strelu. A tá prišla v tomto momente a možno, že to bola aj horná žrť, ktorá teraz zachránila. Američanov, ťažko povedať. Spadá a pravdepodobne si to odneslo jeho pravé koleno, tam bol
Nepríjemný pád kanadského, teda pardon, amerického. Hokej balistu, ktorý tam stúpil na hokejku gréckého hráča a videli sme, ako sa mu tam podvrtla pravá noha. Teraz sme to mohli vidieť. Tu sa ešte raz pozrieme na tú strelu. A bola to horná šarť, ktorá zachránila Američanov. V tej predchádzajúcej situácii. No uvidíme, ako na tom bude. Johnny Ruiz. Zatiaľ to si nevyzerá príliš dobre. Ruiz vstúpil na hokejku gréckeho hráča. A videli sme, ako mu tam aj troška podvrtlo pravú nohu. A najviac to pravdepodobne si odneslo samotné koleno. Keď tam prišlo takého podvrtnutiu. Teraz sme to mohli vidieť. Pokračujeme v zápase ďalej. Chvíľočku sa nehralo, pretože sa zranil kapitán Johnny Ruiz. A vôbec sa nevyzeralo s týmto hráčom pozitívne, že by mohol pokračovať v tomto stretnutí ďalej. Sa snažia byť aktívni. Dokázali získať loptičku v útočnom pásme. Ale vidíme, že Američania im príliš veľa priestoru nedávajú. A tá strela bola zblokovaná. Zasiahnutý grécky hráč hokejko do tváre. Číslo 79. Johanny z Adamov. Na Preslavicu už putuje Jordan Senekal. Ale zvedavý, či tam bude nejaké tržné zranenie.
Tak je tam aj tržné zranenie v tvári Ionisa Adamova, čiže Gréci budú hrať dlhú 4-minútovú presilovú hru. Takže až do konca druhej tretiny. Strana, ktorú videl, Jason Rocha bez problémov vyrážal pred seba. Američania získajú loptičko, odpálujú nakoniec až všetky čiary. Som myslel, že ju dokázal grécky bránací hráč zachytiť na červenej čiare. Je to Pitsikoulis, ktorý mal na starosti tento prechod do útočného pásma. Z tejto situácie strieľajú Gréci gól. Aj keď sme to úplne dobre nevideli. Pravdepodobne Chris Wagen a Zach tam. Nedošlo ešte k nejakej dorážke. Nakoniec nie. Je to čistý priestrel Krista Wagenasa, ktorý znižuje na 2-3. Jeden dvojminútový trest sa odrátal americkému hokejbalistovi, no a začne sa za chvíľočku ten druhý. Takto najpodstatnejšie Gréci stihli ešte tretine straliť kontaktný gol na 2-3. Teraz majú takisto aj výraznú psychickú výhodu, pretože pred chvíľočkou skórovali. Dôležitý súboj loptičku víťazne pre Grékov. Jason Rocha. Príležitosť pre Grékov. Na Paulos netrafil priestor brány. Záverečných 45 sekúnd do konca druhej tretiny. Zatiaľ sme v druhom dejstve videli dva strelné góly. Tak samozrejme 3. Gréci zaznamenali 1, Američania 2. Zákrok roku. Prvá tretina sa skončila výsledkom 1-1. A celkom sumáre, zatiaľ vedú Američania 3-2, je to celkom zaujímavé. Počas druhej tretiny v plnom počte mali výrazne viacej zry Američania, ktorí dokázali zaznamenať aj 2 góly. Videli sme, že pre Američanov sa zranil kapitán Royce. Potom ešte tam bola aj bezpečná na rozvíju toho hokejku, takisto zranenie v tvári Adamova, 4-minútový trest pre amerického hráča. Tu jednu 2-minútovú presilovku dokázali Gréci využiť, túto druhú zatiaľ nie, tá bude pokračovať v úvode tretej a tretiny, no a poďme sa pozrieť na tie góly, ktoré nám priniesla druhá tretina. V 20. minúte Corey Wilson zvyšoval na 2-1.
Jordan Albright. Kolovo zakončil svoj samostatný nájazd. Bolo 3-1, no a potom sme videli, ako Adamov znížil. Chris Vagenas znížil počas predstavovej hry na 2-3. Takže všetko otvorené medzi Gréckom a Spojenými štátmi americkými. Stav stretnutia po dvoch tretinách Grécko, Spojené štáty americké 2-3.
úvode tretej tretiny ešte pár sekúnd z tej gréckej presilovej hry, ale vidíme, že tam už ostávam naozaj iba sekundičky. Američania asi v plnom počte. Po tretinách 1-1 a 1-2 vyhrávajú Spojené štáty americké nad Gréckom 3-2. Gréci budú musieť jednoznačne pridať, pretože v druhej tretine mali Američania navrch. Grékom pomohla tá presilová hra, kedy sedel na trestnej lavici a vylúčený Senekal, ktorý dostal 4 minúty za zásah hokejkou supera do tváre, respektíve 2 plus 2, aby sme boli presní. Gréci schovaní za vlastnou bránou, Američania nemajú chuť napadať gréckého obrancu. Vagenas. Joshua Barbas. Teraz bol Michal Barbas pri loptičke. Príde strela z ľavej strany. Joshua Barbas môže strieľať, ale už k nemu veľmi rýchlo pristúpil Jordan Albright. Nová kombinácia Grékov. Navždy, keď loptička smeruje na Chrisa Vagenasa, tak ten má napriahnuté na príklep. A všetko to páli smer brána. Keď je tretie tretine, bude pre jeden či druhý tým aj mimoriadne dôležitá disciplína, pretože aj Gréci a Američania dokážu využívať presilové hry. Ktorá bola zblokovaná, do loptičky sa oprel Senekal, si dokázal aj rohu postrážiť. Až do tohto momentu Gréci ju následne uchmatli. Bol signalizovaný offside, ktorý následne rozhodcovia odpískali. Ten offside bude posúdený ako úmyselný a vhadzovať sa bude pred gréckym gólmanom. Skakujúca loptička pri gréckej bráne. Čistý zákrok. Hráča do loptičky sa oprel Atanapoulos. Jordan Albright. Alebo pri loptičke Drew Albright. No a čo sa teraz udialo? Pohľad na osmerom v americkej striedačke. No, vznikol tam nejaký problém. My sme nemali možnosť zliadnuť. Come on.
No, uvidíme, ako rozhodcovia vyriešia túto situáciu. Či tam nepríde nejakým dodatočným trestom. Tak, otvorila sa dvierka na americkej strane a pravdepodobne sa otvoria na tej gréckej. S číslom 98 vyšiel si sadnúť Erik Zimmermann. A za Grékov je to s číslom 42 Emmanuel Arkalis. Takže rozhodcovia v tom už majú jasno, my vôbec nevieme, čo sa tam udialo pri tej striedačke, ale určite tam došlo k nejakému konfliktu. Pokračujeme 4-4. A máme pred sebou ešte 11 minút z tohto stretnutia, respektíve z riadnej hracie doby. Uvidíme, ako to nakoniec dopadne. No ale pozrieme sa na to, čo teraz vyviedol Jordan Albright. On sám nastrelil tú loptičku smerom na golmana Bitsakisa, tak aby ju musel vyrážať pred seba a následne si tú dorážku dobehol a zvyšuje na 4-2. Jordan Albright zaznamenáva v dnešnom zápase hat-trick. Nie je to čistý hat-trick, pretože mu prekazil 72. spoluhráč Wilson, ktorý zvyšoval na 2-1, ale gól na 1-0. 3-1 a 4-2 strieľa Jordan Albright. Takže tento Američan už s hat-trickom v dnešnom zápase. Grécko, Spojené štáty americké 2-4. Čiže sa dostávajú k loptičke. Sa bude asi vylučovať. Veľa hráčov na hrácej ploche. Aspoň tak by to malo byť. Číslo 8 tam už odchádza.
Peter Arkalis. Presilová hra pre Spojené štáty americké, no a Američania práve toto presilovou hrou si môže výrazným spôsobom uľahčiť život v tej tretej tretine, ak zvýšia na 5-2. Teda trojgólový rozdiel už bude celkom náročné zmazať z pohľadu Grekov. No a pozeráme sa na to, ako Američania strieľajú. 5. gól, jeho strelcom číslom 13, Dennis Hickey. Hickey dostal výbornú prihrávku do predbrankového priestoru a sebavedomým spôsobom a absolútne s prehľadom si loptičku prehodil do backendu a prekonáva Alexa Bicakisa. V dnešnom stretnutí Gréci jednoducho herne nestačia na Spojené štáty americké. Ale uvidíme, ako bude vyzerať tá záverečná 9-minútovka. Piatý gól napadol v 37. minúte. Teraz strelcom Dennis Hickey, asistencia Wilson. Do predbrankového priestoru zachytená následný lob, ktorý smeroval k červenej čiare, ale výborné tam vystúpil jeden z amerických hráčov. Nebola ešte za červenou čiarou a tak mohli Američania pokračovať ďalej.
Vajco prehnal cez ľavú stranu. Videli sme následnú strelu, Coryho Wilsona, Jordan Albright. Cicolis. No, zaujímavá prihrávka. Stále sa snažia Gréci niečo vymyslieť. A nakoniec tá strela. Kusmarskýho bola zblokovaná. Kusmarský dá sa, že čaká do tej poslednej chvíle. Či bude prihrávať alebo zakončovať. Nakoniec mu tam nikto nenabehol z druhej vlny. A tak mu neostávalo nič iné, iba sa pokúsiť o zakončenie, ale to bolo zblokované. Čania môžu ísť do prečísania 2-1. Prihrávka nazad, už hľadá tá loptička. Nebola nakoniec za bránkovou čiarou, ako ukazuje rozhodca. A ako sme videli, ako sa tam kotulala smerom k pravej žrdi. Bica kyselej brány. A rozhodca nakoniec rozpažil. Ktorom dokázal pokryť ruka. Strava, ktorá bola tečovaná na ochranu sieť. Tu je ešte raz ten zaujímavý moment. Odtiaľ to nevidíme a nevieme ani zhodnotiť, či tá loptička bola celým mobilom za bránkovou čiarou alebo nie. Videli sme, ako ju tam vyťahoval jeden z gréckych hráčov. Rozhodca ukázal, že gól to nebol. Zákrok Senekala a videli sme aj strelu Ryana Bouchera. Už nemôžu striedať. Senekal. John Senekal, pardon, Jordan Senekal. Spätná prihrávka do medzikružia, strela, ktorá bola tečovaná.
Tak pokiaľ v dnešnom zápase sa hralo v plnom počte, tak Američania mali návrh, hlavne čo sa týka druhej a tretej tretiny. V tej prvej to bolo celkom vyrovnané, tam ešte Gréci dokázali držať krok za Američanmi. Začali sa nám záverečné dve minúty. Stretnutia o 7. miesto na majstrovstve sveta v hokejbale v Košiciach. A na 7. mieste už môžeme povedať, že skončia Spojené štáty americké. 8. miesto bude patriť Grékom. Ešte Američania celkom slubné šanci. Strele z pravej strany. A Gréci v prečíslení 3-1. Defenzíve zo strany Američanov. Tam sa prezentoval Hickey. A bude z toho ešte ďalší gól Spojených štátov amerických, ktorý strieľa Danny Schlegel. Tak nakoniec nebol Hickey, ktorý prihrával. Ale bol to s číslom 18 Bergamasco, ktorý si pripisuje asistenciu. Američania zvýšujú na 6-2. Som gólu Schlegel a tretinu s prehľadom zvládli Američania a vyhrali ju 3-0, respektíve nevyhrávajú. Máme pred sebou záverečných 38 sekúnd. Po tretinách 1-1, 1-2 a 3-0. Alebo 0-3 lepšie povedané. A vyhrávajú Spojené štáty americké nad Gréckom 2-6. Záverečný sekúnda, už si loptičku Američania postražia na svojich hokejkách. Videli sme zaujímavé stretnutie. Teda keď sme chceli zhodnotiť, tak prvá tretina bola vyrovnaná, skončila aj výsledkom 1-1. V tej druhej tretine boli o niečo aktivnejší Američania, vyhrali ju 2-1 v záverečnej tretej tretine. Efektivita Američanov bola naozaj výrazná, vyhrali ju 3-0, čiže celkom výsledkom 6-2. No a my sa môžeme pozrieť na tie 3 góly, ktoré nám priniesla záverečná tretia tretina. V 35. minúte Jordan Albright takýmto spôsobom si loptičku nastrel, následne aj dobehol a aj dorazil za chrbát Bitsakisa. Na 5-2 zvyšoval Dennis Hickey a na záverečných 6-2 to uzavrel Danny Schlegel. Takže už definitívne známe, že na 7. mieste skončili Spojené štáty americké, na 8. Grécko. Na 9. mieste skončili Kajmanské ostrovy, na 10. Veľká Británia, 11. miesto patrí Hongkongu, 12. tým na majstrovstvá sveta, alebo 12. miesto obsadilo Haiti. No a my si počkáme na najlepších hráčov.
tohto stretnutia. Tak najlepší hráč za Grékov s číslom 19, Michal Pinios. Najlepším hráčom Spojených štátov amerických číslo 71 Jordan Albright, a to hlavne boli tomu, že tento hráč zaznamenal v dnešnom zápase hat-trick, kedy otváral skore, zvýšoval na 3-1 a následne na 4-2. Ak ocenenie dostanú aj samotní rozhodcovia tohto stretnutia. Aj Gréci dostanú pamätné medaily z tohto šampionátu. Následne budú takisto dekorovaní aj hráči Spojených štátov amerických. Ak máme za sebou zápas o 7. miesto, postupne na to odpadáva v dnešný hrací deň, ktorý je naozaj nabitý, takisto ako tie predchádzajúce. A my sa môžeme tešiť spoločne na ďalšie stretnutia. Američania teda zdolali a Grékov a skončili na 7. mieste. A týmito obrázkami sa ja s vami lúčim a práve mám ešte pekný zvyšok dňa.
Thank you.